Aktuálne naša sekcia vyhodnocuje zelenú naftu. Začali sme administratívnu kontrolu. Máme prijatých 3058 žiadostí vo výške takmer 32 miliónov eur. Podpisujeme zmluvy, poskytujeme dotáciu aj na mimoprodukčnú funkciu lesa, kde poskytneme finančné prostriedky vo výške 6 miliónov eur. Pôdohospodárska platobná agentúra opäť pomáha poľnohospodárom, tentokrát konkrétne pestovateľom pšenice. O akú pomoc ide, v akej výške a akým spôsobom, nám dnes povie Janka Vargová, riaditeľka sekcie organizácie trhu a štátnej pomoci. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Povedzme si na úvod, o akej pomoci sa dnes budeme rozprávať a prečo vôbec vznikla táto potreba kompenzácie. Táto potreba kompenzácie vznikla vzhľadom na zvýšený dovoz obilnín a olejnín z Ukrajiny do členských štátov Európskej únie, ktoré sú v blízkosti Ukrajiny, kedy Európska komisia prijala v júni nariadenie, ktorým stanovila mimoriadnu podporu pre týchto 5 krajín. Pre Slovenskú republiku bola vyčlenená finančná alokácia vo výške 5 240 000 eur s tým, že Slovenská republika pridelila ďalšiu finančnú alokáciu, tzv. Dočasnú vnútroštátnu pomoc, a to, čiže celková suma predstavuje 15 720 000 eur. Takže PPA pošle takmer 16 miliónov eur. Aké sú to peniaze? Treba o túto pomoc žiadať? Jedná sa o európske peniaze, ako som už spomínala, aj o slovenské finančné prostriedky. Uvedená finančná podpora bude poskytnutá všetkým, teda, ktorí budú spĺňať podmienky, s tým, že to bude prvýkrát vlastne v histórii Pôdohospodárskej platobnej agentúry a konkrétne našej sekcie, čiže v rámci opatrení spoločnej organizácie trhu, že budeme poskytovať finančné prostriedky pre poľnohospodárov bez podania žiadosti. Čiže PPAčka bude túto kompenzáciu vyplácať na základe toho, že už má prijímateľov vo svojich systémoch? Áno, uvedených žiadateľov my už máme v systéme, v integrovanom administratívnom a kontrolnom systéme, takzvanom Ajaxe. To znamená, že my budeme vychádzať z tejto evidencie plôch a budeme tým pádom vyplácať finančné prostriedky na uvedené plochy, ale samozrejme pri splnení určitých podmienok. Môže sa teraz stať, že by niekto mal mať nárok a v systéme nefiguruje? Táto alternatíva neprichádza do úvahy vzhľadom k tomu, že celá vlastne národná legislatíva je nastavená tak, že budú sa poskytovať finančné prostriedky pestovateľov pšenice, ktorí sú teda už v integrovanom administratívnom a kontrolnom systéme v evidencii na platobnej agentúre. Dobre, povedzme si, aké podmienky musia byť splnené na to, aby túto pomoc pestovateľ pšenice vôbec dostal. Prvou takou základnou podmienkou je to, že musí byť, že v roku 2022 pestoval pšenicu a je v uvedenom systéme zaevidovaný. Ďalšou podmienkou je, že musel podať žiadosť v roku 2023 o priame platby. Samozrejme vstupujú do toho aj ďalšie podmienky a to je to, že vlastne nemôže byť voči nemu vznesené nejaké obvinenie alebo nemôže byť odsúdený subjekt a dôležitou podmienkou je tiež, že musí mať vysporiadané nezrovnalosti na platobnej agentúre. Rozumiem tomu dobre, že nesmie mať žiadny dlh voči štátu? Áno, musí mať vlastne vysporiadanú túto nezrovnalosť na Pôdohospodárskej platobnej agentúre, inak mu tie finančné prostriedky nebudú poskytnuté. Vieme všetci, čo sa deje vôkol. Bude táto pomoc dostatočná? Má kompenzovať celé straty? Uvedená pomoc nepokrýva všetky straty vlastne poľnohospodárom. Vlastne Slovenská republika už v čase prípravy tejto podpory vyjadrila takú nespokojnosť voči komisii, voči prideleným finančným prostriedkom, ktoré boli teda, uvažovalo sa o pridelení. To znamená, komisia vzhľadom na tie rezervy, ktoré mala k dispozícii, vlastne reagovala, že bude pokrývať iba čiastočne uvedené straty, hospodárske straty pre týchto poľnohospodárov. Povedzme si, aký je časový harmonogram. Pôdohospodárska platobná agentúra plánuje vydávať rozhodnutia o poskytnutí mimoriadnej podpory v najbližšom období. S tým, že vyplatené finančné prostriedky by mali byť najneskôr do 31. decembra 2023. Čiže do konca roka dostanú poľnohospodári peniaze na svoje účty? Určite áno, určite áno. No, vyzerá to tak, že táto pomoc by mala byť zo strany Pôdohospodárskej platobnej agentúry zvládnutá podobne rýchlo ako pri suchu 2022? Áno, sucho platobná agentúra v minulom roku dokázala veľmi rýchlo zadministrovať. Vyplatili sme finančné prostriedky takmer vo výške 42 miliónov 2367 chovateľom hospodárskych zvierat.
S tým, že v minulom roku farmári alebo tí chovatelia hospodárskych zvierat deklarovali nejaký stav, ktorý mali udržať teraz do 31.8.2023. Tu by som sa možno trošku ešte zastavila. Aktuálne ministerstvo teraz v septembri aktualizovalo usmernenie a na základe tohto usmernenia platobná agentúra tento týždeň rozposlala všetkým prijímateľom tejto pomoci oznam, aby platobnej agentúre v termíne do 30. septembra oznámili akékoľvek informácie, ktoré sa týkajú deklarovaného stavu, to znamená nejaké prevody zvierat, presuny zvierat, prevody práv alebo nejaké strhnutie zvierat šelmami a podobne. S tým, že tieto informácie následne podhospodárska platobná agentúra poskytne ministerstvu a ministerstvo môže vydať generálny pardon, v zmysle ktorého uzavrie celé toto sucho 2022 a nebudú sa preskúmovať nejaké tie možnosti, čo sa týka chovu hospodárskych zvierat. Čo okrem tejto pomoci je aktuálne pre sekciu trhových mechanizmov a štátnej pomoci, tak povediac, na programe dňa? Aktuálne naša sekcia vyhodnocuje zelenú naftu. Začali sme administratívnu kontrolu. Máme prijatých 3058 žiadostí vo výške takmer 32 miliónov eur. Podpisujeme zmluvy, poskytujeme dotáciu aj na mimoprodukčnú funkciu lesa, kde poskytneme finančné prostriedky vo výške 6 miliónov eur. Zastavím sa trošku pri platbách na poistné. To sa tiež jedná o štátnu pomoc, kedy farmári alebo tí, ktorí sú žiadatelia o platby na poistné, sú povinní do 30. septembra uhradiť buď predpísané poistné celé, alebo časť, o ktorú požadujú dotáciu, s tým, že do 6. októbra sú povinní vložiť tieto dokumenty do nášho systému ITMS 2014+, aby sme po tomto termíne mohli začať robiť administratívnu kontrolu a vyplatiť finančné prostriedky 1127 subjektom vo výške 8 miliónov eur. Ešte spomeniem nejaké tie zmeny, čo sa týkajú štátnej pomoci. My sme doteraz fungovali podľa výnosu ministerstva a od 1. augusta máme účinný nový zákon 277 z roku 2023, podľa ktorého sa budú poskytovať dotácie a poskytovať dotácie v rezorte pôdohospodárstva. Aké máme ešte ďalšie plány? Možno by som spomenula, že v októbri plánujeme vyhlásiť výzvu na účasť spracovateľov na výstavách a tam tiež plánujeme vyplatiť tieto finančné prostriedky ešte do konca roka. A zároveň veľmi dôležitá informácia možno pre sektor potravinárstva a sektor výroby krmných zmesí. 8. septembra sme mali schválenú schému štátnej pomoci na podporu potravinárskeho sektora aj sektora výroby krmných zmesí a túto schému podľa dočasného rámca v súvislosti s vojnou na Ukrajine by sme tiež mali vyplácať ešte do konca roka. No, verím, že sa vám podarí všetko tak, ako ste dnes povedali a že ďalšia pomoc pre poľnohospodárov im reálne pomôže preklenúť, respektíve zmierniť dôsledky ťažkého obdobia, ktoré je spôsobené vojnovým konfliktom na Ukrajine. Ďakujem veľmi pekne za množstvo pozitívnych informácií riaditeľke sekcie organizácie trhu a štátnej pomoci pani Janke Vargovej. Ďakujem veľmi pekne. Nuž a na záver ešte pripomeniem, kde všade si môžete BPA podcast vypočuť. Spotify, Deezer, Apple Podcast, Amazon Music, Google Podcast, Overcast, Pocket Casts, Castos, Podmas a sme aj na YouTube, tak si nás určite pozrite.